Priečná poloha Priečnú polohu využívame na dosiahnutie správneho prísatia, na pomoc s dojčením a ako súčasť riešení na zlepšenie dojčenia. Bábetkám pri dojčení pomáha kontakt koža na kožu, teda vyzlečenie do plienky. Bábetku podložíme hlavičku prstami a dlaňou. Štyri prsty sú spojené pri sebe pod líčkom bábetka a palec je na opačnej strane hlavičky. Rukou tak podopierame zátylok bábetka. Telíčko bábetka položíme na predlaktie. Bábetko bude ležať na vnútornej strane predlaktia. Zadoček bude mať v jednej rovine s telom a hlavičkou. Zadoček budeme podopierať lakťom. Telíčko bábetka máme prisunuté tesne k nášmu telu a hlava bábetka je pri prsníku tak, že bradavka smeruje k hornej pere. Hornou perou bábetka prejdeme po bradavke, aby otvorilo ústa. Krátky okamih, keď bábetko otvorí ústa, rýchlo využijeme na to, aby sme ho celým predlaktím prisunuli bradou viac k prsníku. Vtedy sa brada zaborí do prsníka, bradavka bude v ústach bábetka chránená a medzi nosom bábetka a prsníkom bude priestor asi na jeden prst. Pri správnom prisatí sa brada bábetka prsníka dotýka a nos sa ho nedotýka. Bábetku nevidno kúti gúst. Pri pohľade na bábetko vidíme obe očká. Pohodlie v tejto polohe dosiahneme, ak si oprieme lakeť o vankúš či o opierku. Laktačná poradkyňa Mamily vám ukáže, ako túto polohu môžete dosiahnuť so svojím bábetkom.